proste ľudia z celého sveta, tak presne vidíš, že potetované sú iba nové Slovenky, Rumunky, Ukrajinky a takéto všelijaké stokárky. Že proste... Poďte, stop! Babi, ktoré z vás tu majú tetovanie? Povedzte mi dnes. Vy stokárky vyjbané. Toto vám odkazuje rytmus. Proste nechoďte do Dubaja, nerobte nám tam hanbu, dobre? Chod sa okúpať na Oravskú priehradu, za stromom stoj celý deň, nech to není vidno. Proste, alebo sa namoč celá do vody a hanbi sa. Ale sa mi strašne páči, že proste to sedí takto, vieš. No, to len stokári majú tetovanie. Žena okolo 40-ky, keď má už vyzerá tetka a makérky, tak to strašne dáva dole jej dôstojnosť. A muž okolo 40-ky, keď vyzerá ako tak čo máš spraviť proste? To je neuveriteľné. A vám sa stalo niekedy, že ak idete vlastne do Maďarska a možno ďalej niekde do iných krajín, tak tie tetovacie štúdia tam nie sú zrazu, vieš, že, lebo to len Ukrajinci, Rumúni a Slováci majú tento biznis. My to tak v regióne robíme na každom rohu a potom to zmizne zrazu. V Maďarsku to je natajnáša, vieš, tam stojíš pred nákupným centrom a ty bude... Tetovačka. Tak iba, na zastávke. Môj otec rozprával vždycky, keď videl nejakú babu s nepodarenou kerkou. Mi hovorí, tej sa drž, lebo tá si stojí za svojimi zlými rozhodnutiami. Tá si ťa vezme. Normálne, že akože